Takže čaute ľudia, vítam vás Mr. Squad a vítajte pri mojom dnešnom vlogu, kde sa určite všetci budete teda študovať na mňa, prečo vlastne tento vlog točím. Točím ho z jednej veľkej veci, na ktorú som nasratý, ale strašne nasratý. Ide o to, že niektorí ľudia, ktorých poznám, zneužívajú moju môj YouTube kanál, si proste využívajú ho vo svoj prospech. Pretože ľudia, vy ste, teraz nehovorím o tých, kto ma odoberajú, dobre, super, ste super, ale hovorím o tej druhej skupine, ktorí si myslia, že sú zaujímaví tým, že mi povedia napríklad také sprostosti, ktoré ani na mňa nie sú. Proste povedia mi takú hovadinu napríklad ako: Mr. Squad, povedz mi, kedy bude ďalší vlog? Chcem sa na tebe zasmieť, ha ha ha. Alebo Ide Mr. Squad, dám mu odber. alebo napríklad Mr. Squad, zjamčím sa od neviem čoho proste. Kedy bude ďalší vlog? odpuste si to z hlavy ľudia, prosím vás, ja nie som nejaký stroj na výrobu vlogov. Ja som človek, ktorý normálne žije. No brain? No? OK. Ale toto ma dokáže viazna. To ma dokáže nasrať, už čo som sa aj zadýchal. Takže ľudia, prosím vás, nebuďte takí sprostí a neželáte si odo mňa také veci, ktoré sa nedajú splniť. Proste keď nemám na niektoré veci, tak na to nemám. Nebudem si to ešte žiadať ešte raz a no, ja nie som Maňuška, ktorej môžete capnúť cez zubu. let me speak. Napríklad. Ľudia, pamätajte sa. Ste ľudia? Ste. Tak, super. Ale ne. Ďalšia vec, ktorá ma dokáže nasrať, sú hejtery. Všetci youtuberi, ktorí sú youtuberi, si povedia, že super, hejtery. Prečo teraz rozoberáš hejterov? Rozoberám hejterov kvôli tomu, že sú to hejtery. Ale ne, teraz k stránke. K tej stránke, o ktorú som vám chcel povedať, teda tej téme. Hejtery. Hejteri sú takí ľudia, ktorí vás proste hejtujú voľakými príspevkami pod vašim videom. Napríklad. Si somar, netoč. Nemáš koule na točení, netoč. Si sprostý alebo čože točíš také hovadiny. Alebo v jednom prípade sú to aj takí hejteri, ktorí vám nadávajú do takých horších vecí. Napríklad ako do takého alebo takého Debila. Komára. ale napríklad aj do... To ma už nenapadlo. No nič. Proste. Prosím vás, ľudia, hejteri sú hejteri. Ako povedal, nechcem teraz akože robiť copyright, ale len hovorím príklad. Ako povedal Gogo v jednom videu, ktoré som pozeral. Nehejtujte, keď nemáte na to proste dôvod. Proste nehejtujte, jasné? Mal som jeden kanál, na ktorom ma hejtovali ľudia len kvôli tomu, že som natáčal s horším mikrofónom, s horším nahrávacím programom, ale napríklad aj s horšou tematikou. To všetko bolo proste hejtované od nejakých ľudí, ktorých ma nebudem teraz hovoriť, proste ich poznám, ale nebudem o nich hovoriť, pretože by ich to mohlo nasrať, ak ma teda pozerajú teraz. Takže, ak ste sa poučili, tak mi dajte like. Ak vám to niečo donieslo a chcete vidieť ďalšie vlogy, dajte mi jeden odber, aj viac odberov, dajte mi proste odber. No a ak chcete vidieť viac, tak zdieľajte môj YouTube kanál na Facebooku, Twitteri, hoci kde, aby sa to mohlo doniesť ďalej, aby sa ten kanál mohol rozvíjať. Takže, čaute. Buša. To bolo sprosté outro, že?